Ja by som teda sa predstavil, som Jan Miko, zakladateľ portálu Xboxer.sk a chcel by som vám povedať viac o Xbox One. Xbox One totiž informácie o ňom neboli až tak veľmi medializované a obsahuje táto konzola veľa zaujímavostí. Dá sa vlastne povedať, že Xbox One nie je herná konzola ako taká, ale je to skôr multimediálne centrum. Ja sa v tejto prezentácii zamerám na obidva aspekty, čiže jednak na hry a jednak na multimediálne aspekty, o ktorých hráči a ľudia nemusia vedieť. Tu by som hneď na úvod predstavil aplikáciu Smart Glass. Smart Glass je aplikácia určená pre mobilné telefóny, ktorá je dostupná zadarmo a umožňuje ľuďom pristupovať ku svojim štatistikám, videám a ďalším prvkom zaujímavostiam v konzole, takže v rámci svojho profilu Xbox One. Toto je domovská obrazovka aplikácie, kde môžete vidieť najnovšie aktuality. Ďalej môžete vidieť svoje hry, najnovšie, ktoré ste hrali, s tým, že máte možnosť na diaľku sa pripojiť ku Xbox One, s tým, že ho môžete dokonca zapnúť. Takto. Pokiaľ ho máte pripojený ku rovnakej Wi-Fi sieti alebo skrátka ku Wi-Fi routeru. Táto aplikácia má svoje veľké výhody. A to hlavne pokiaľ je človek na cestách. Alebo pokiaľ nechce míňať batérie vo svojom klasickom hernom ovládači, pretože funguje ako ďalkový ovládač, ktorý sa dá ovládať hlavné prostredie toho Xboxu. Ako napríklad tá domovská obrazovka, dá sa vyhľadávať v Xbox Store a taktiež sa dajú s pomocou tejto mobilnej aplikácie ovládať programy ako napríklad Netflix alebo YouTube. Je to lepšie hlavne z toho dôvodu, že predsa tie batérie v ovládači konzumujú, akože ten ovládač niečo konzumuje a dochádza tak ku šetreniu. Navyše mobilný telefón je pohodlnejší. Zvlášť teda záleží aj od rozmerov. Táto aplikácia tiež umožňuje ľuďom sledovať všetky svoje videá, ktoré si natočili, alebo dokonca screenshoty. S tým, že je tu na sekcia, ktorá umožňuje ľuďom vidieť jednak tie, ktoré majú uložené natrvalo a tie, ktoré majú uložené dočasne. Ak som to predviedol tuto na mobilnom telefóne, myslím, že je menší. Čiže vlastne aplikácia má jednoduché prostredie, môže fungovať aj bez toho, aby ste mali vôbec pripojený Xbox alebo mali to niekde na blízku. Takže ho môžete používať, dajme tomu, pokiaľ ste v práci alebo v škole túto aplikáciu. Vtedy vám umožňuje napríklad nakupovať obsah na diaľku. Povedzme, že je v zlave nejaká hra, poviem príklad Code Simulator za 10 €, alebo zlasený dajme tomu na 5 €. Čiže vy si ho môžete kúpiť cez mobil a vďaka tomu, že Xbox má funkciu, že môže byť v režime spánku, tak si môžete nechať vlastne na diaľku stiahnuť ten obsah. Ako náhle prídete domov, máte to stiahnuté. Môžete to rovno začať hrať. Je to veľmi dobrá funkcia, osobne ju využívam z času na čas teda, keď sa naskytne príležitosť, že si niečo môžem kúpiť. A dá sa nakupovať cez Xbox Store, ktorý je dostupný tiež v samostatnej kategórii, ktorá je tu rozdelená do viacerých sekcií. Konkrétne sú tu najnovšie také odporúčané aplikácie. Ten zoznam sa nemení veľmi často. Ďalej sú tu najnovšie hry a najnovšie aplikácie, ktoré sa dajú zohnať a takto kúpiť na diaľku. Napríklad je tu Assassin's Creed, teraz najnovšia trilógia, ten Chronicles, ktorý prvý diel vyšiel ešte minulý rok a zvyšné 2 epizódy vyšli v priebehu tohto roka, respektíve minulý mesiac a tento.
V podstate, kebyže som si chcel akože túto hru kúpiť, tak môžem tu kliknúť na zakúpenie. Chvíľku to bude trvať, kým sa samozrejme pripojí, kým dojde k overeniu platobnej karty, ktorú si myslí ako človek nastaviť ku svojmu profilu a následne už len potvrdiť platbu. Ja to momentálne nebudem kupovať. Ďalšia taká sekcia sú prídavky. Tu sú okrem klasických prídavkov, ktoré sú dostupné už teraz, sú dostupné aj alebo zobrazené tie, ktoré ešte len výjdu a sú určené pre hry ako je napríklad Tom Clancy's The Division, ktorý vychádza o mesiac a už mu bol oznámený Season Pass. Čo znamená, že vlastne hráči si môžu už teraz pozrieť o ňom informácie, neskôr si ho budú môcť kúpiť. Majú informáciu o tom, že sa dá kúpiť, respektíve zaobstarať súčasť bundlu, ktorý sa dá predobjednať, myslím, že áno, dá sa predobjednať už teraz. A potom v čase, kedy sa bude dať hra stiahnuť, tak vtedy sa všetko stiahne. No a samozrejme, ako som spomínal, tak aplikácie, ktorých je pre Xbox viacero. Je tu napríklad, je tu poker, je tu Netflix, rôzne športové programy, je tu UFCčko, čiže tí, ktorí majú radi ako bitky a bojové športy, tak majú možnosť si vychúzať buď UFCčko alebo wrestling cez VPN. Ďalej, fanúšikovia anime majú Crunchyroll, potom Halo channel je tu dostupný a Plex. Čiže aplikácia, ktorá umožňuje vlastne jednak sledovať programy zahraničné za myslím neviem, koľko stojí predplatné teraz. Viem, že sa to menilo oproti minulom roku. A viem taktiež, že tá aplikácia, že by mala umožňovať aj streamovanie z počítača, podobne ako VLCčko. Na druhú stranu existujú ďalšie možnosti, ako dostať obsah z počítača do konzoly, ale k tomu sa dopracujem neskôr. Prebehu prezentácie teda. Čiže keď si vlastne zhrnieme prvý bod Smart Glass, tak slúži ako ďalkové ovládanie, ktoré svojím spôsobom šetrí batériu vo vašom ovládači a míňa batériu telefónu. Umožňuje nakupovať obsah na diaľku. Ďalej máte vždy po ruke videa a screenshoty a hlavne je dostupný zadarmo pre iOS, Android a aj Windows Phone. Aj keď myslím, že tam je už rovno predinštalované. Ďalšia taká zaujímavosť je prepojenie s Windows 10. Tu mám počítač, na ktorom by som mohol prejsť kompletné demo. V podstate ide o to, že na Windows 10 sa nachádza oficiálna Xbox aplikácia, ktorá funguje čiastočne ako Smart Glass. Umožňuje vám reagovať na rôzne pripomienky, ako napríklad to najnovšie pripojenie v mojom prípade, že keď zvýši nás, že mám nového priateľa na Xboxe. S tým, že vlastne takéto upozornenia sa dávajú každému, keď máte novú správu, keď si vás niekto pridá medzi priateľov, keď niekto reaguje na vaše komentáre. Tá aplikácia samozrejme, keď som spomínal tie komentáre, tak vlastne vám umožňuje sledovať informačný kanál, ktorý zahrňa napríklad vaše úspechy v hrách, alebo vaše statusy, ktoré sa môžete písať, s tým, že fungujú veľmi podobne ako tie na Facebooku, iba s rozdielom, že tu ich môžu vidieť buď všetci, podľa toho, jak si to nastavíte, alebo len vaši priatelia. S tým, že tieto statusy sú chytiteľné iba na sieti Xboxu a nie na iných sociálnych sieťach. Dá sa samozrejme veci aj zdieľať, pokiaľ je to niečo zaujímavé. Môžete na svojom profile ďalej vidieť výsledky vašich hrách, ako sa vám darí. S tým, že v tituloch, ktoré sú novšie a určené pre Xbox One, tak môžete vidieť, momentálne ich tu nevidím, ale mám ich tu, niekde.
každopádne, takto, umožňujú vám vlastne porovnávať sa s priateľmi, že či ste lepší než oni, či ste horší než oni, či máte čo dobehnúť. Ďalšia taká skvelá vec, čo mne sa najviac páči, ale nemôžem to teraz predviesť kvôli, je tak, Xbox máme v inakšej miestnosti a nie je tu na dostatok, nemá tu HDMI proste. Tak je možnosť streamovania obrazu z Xboxu do počítača s Windows 10, alebo do tabletu, do notebooku. Niekedy v budúcnosti by to malo platiť aj pre väčšie telefóny, ale akože bude to fajná záležitosť tých väčších zariadení. Samotné streamovanie funguje na princípe, že stačí mať počítač pripojený k rovnakej sieti a dobre mať lepšie pripojenie v tomto prípade, pretože v opačnom prípade môže dochádzať k lagom. Ale viete si nastaviť kvalitu streamovania, tú kvalitu prenosu. Osobne som to v podstate párkrát som to využil v posledných dňoch, a to hlavne, keď som nechcel mať zapnutý veľký televízor, keď som skrátka nechcel rušiť a preniesol som si obraz do tohto maličkého notebooku a hral som tam Dirt, potom som tam hral, čo to bolo, Rainbow Six myslím. A hral som to pomocou ovládaču, teda určeného pre Xbox. Ono, pokiaľ máte v blízkosti, že v dosahu ten ovládač, tak nie je problém mať, používať ovládač bez akéhokoľvek adaptéru. Potom už sú k dispozícii novšie modely, ktoré majú buď to vstávaný adaptér, no, takže majú pribalený adaptér, alebo sa dá ešte kúpiť samostatný adaptér, ktorý vám vlastne umožní spojiť si priamo s počítačom ten ovládač, a to prostredníctvom takého USBčka, podobne ako sa kedysi pripájali bezdrôtové myši. Osobne, mal som tam akože párkrát sa mi stalo, že boli nejaké tie problémy akože s prenosom, však to bolo v čase, kedy som sťahoval iný obsah, čiže je to určené hlavne na tie prípady, kedy není tá sieť až tak preťažená. Ďalej taká zaujímavosť, o ktorej som hovoril, alebo o ktorej už som sa raz zmienil, tak to sú tie videoslužby. Tak samozrejme je to YouTube na úvod, tak YouTube sa dá ovládať podobne ako na Smart TV, a to pokiaľ máte pripojený Xbox ku rovnakej sieti, tak viete ho ovládať aj pomocou klasickej YouTube aplikácie na telefóne, a to tak, že si v zozname dostupných zariadení, do ktorých sa dá streamovať, si vyberiete Xbox One, a následne už tu vyberáte svoje videá, playlisty. Prípadne pokiaľ toto neplatí, tak môžete používať samotnú SmartGlass aplikáciu na to, aby ste mohli používať klávesnicu. Obrovskou výhodou je, že vlastne ten SmartGlass vie využiť dotykovú obrazovku ako alternatívnu klávesnicu, čo je veľmi dobré, pokiaľ je treba zadať nejaký ten 25-miestny kód, ktorý bol dodaný po nejakej hre. A je to oveľa rýchlejšie, než zadávať to joystickom. A je to aj presnejšie. A funguje to vlastne aj v prípade tohto YouTube, kedy človek si vie aplikáciou nielen vyberať tie videá a pracovať takto povrchne s tou aplikáciou, ale tiež vie si pretáčať a pauzovať videá. Čo je veľmi dobré. Vlastne netreba používať viaceré aplikácie naraz a šetrí to čas. Potom ďalšia vec, ktorá zavítala na Slovensko nedávno, je Netflix. Netflix funguje na Xboxe tiež, podobne ako v prípade ostatných zariadení, na ktorých je dostupný. Má človek možnosť zvoliť si tak ten tarif, na ktorom chce bežať. Dáme tomu za 10 € mesačne tam, že má človek k dispozícii možnosť používať dve zariadenia naraz, akože sledovať na dvoch zariadeniach naraz, Netflix v HD kvalite. Potom je tam aj štandardný režim, ktorý je o 2 € lacnejší, ale má iba jeden televízor alebo jedno zariadenie a iba štandardnú kvalitu. To v dnešnej dobe HD televízorov už je to také výbehové. Tento Netflix tak
prvý mesiac po registrácii je zadarmo a druhý mesiac potom už človek začína platiť. Samozrejme dá sa to zrušiť kedykoľvek, to predplatné. S tým, že pokiaľ človek zruší predplatné počas predplateného obdobia, tak vlastne to predplatné, respektíve to členstvo, sa zruší samozrejme až po konci, až dajme tomu, pokiaľ ste si zaplatili 28., tak skončí to 28. druhý mesiac. A potom, keď sa rozhodnete pokračovať, tak môžete znovu sa zaregistrujete, respektíve znovu si predplatíte službu. Potom táto ikonka možno veľa nenahovorí, ale je to, týmto chcem vyjadriť samotné možnosti Xbox One, čo sa týka prehrávania videí. Dá sa pripojiť pevný disk externý ku Xbox One s tým, že medzi podporované formáty pod novom patrí MKV. Čože je veľmi dobré a človek to ocení. Osobne som ale MKVčko nemohol streamovať z OneDrive, čiže funguje to fakt iba lokálne, keď má človek pripojený ten externý disk. SRTčko, čiže titulky, tie myslím, že nešli. Tie nešli. Ale to možno bude pridať neskôr táto podpora. Avšak už teraz samotná prítomnosť tej podpory MKVčka je veľmi dobrá. Medzi ďalšie podporované formáty potom samozrejme patrí AVIčko, MP4 a všetky tie typické, ktoré už človek pozná. Ďalej tam možnosť aj počúvať hudbu. Tým, že Xbox One má vzadu optický port, tak sa dá do neho pripojiť domáce kino alebo soundbar. A dá sa Xbox použiť v podstate iba na prehrávanie hudby s tým, že dovnútra dá človek do mechaniky iba to CD-čko s hudbou a následne iba počúva. Bez toho, aby musel mať zapnutý televízor. Samotná tá aplikácia akože na prehrávanie hudby, tak ja som to vždy používal so zhasnutým televízorom, lebo predsa len pri tých nových televízoroch je takéto riziko tých duchov, keď je dlho statický obraz. Mal som to na starom televízore, takže som ho musel vymeniť. Lebo táto aplikácia má také statické prostredie, on sa nemení. Vlastne jediné, čo sa mení, je postupne iba ten tracklist. Ďalej teda je tu OneDrive. Je to cloudová služba od Microsoftu s tým, že vlastne zadarmo je, pokiaľ viem, tak 15 GB, respektíve 7 po novom. A užívateľia, ktorí, dajme tomu, že majú nejaké telefóny vybrané, tak môžu dostať 100 GB bonus na 1 alebo 2 roky. Ako aj pri tom najnovšom Office, čo je ten Office 365, to predplatné, tak tam je 1 TB úložiska zadarmo. Pôvodne to bolo neobmedzené, avšak potom ako niektorí užívateľi si tam nahrali 75 TB dát, Microsoft sa rozhodol, že to teda zruší, túto možnosť a nechá to iba na spomínanom 1 TB. Bola to taká úsmevná situácia, keď vlastne Microsoft v podstate hovoril, respektíve ľudia tak hovorili, že v podstate Microsoft nesleduje to úložisko, ale tak pochopiteľne, keď vám niečo zabera 75 TB, tak vás to zaujíma, čo to je. To je menší server. No. Odtiaľ toho, z toho OneDriveu sa dá streamovať obrázky, ktoré si napríklad zalohujete z telefónu. Čiže povedzme, keď človek bol na dovolenke, ja neviem, v Grécku, a má fotky nahrané z Duzo, tak keď príde návšteva, tak môžete to ukázať na veľké obrazovke s tým, že viete to ovládať iba nasadne telefón cez smartglass. Pohodlne. Prípadne je dostupný aj samostatný ďalkový ovládač, ale myslím, že toto bohate postačí. Okrem toho teda, že človek môže využívať streamovacie služby na to, aby streamoval sebe, tak môže streamovať a to vďaka Twitch. Twitch hráči poznajú veľmi dobre, je to v podstate služba, ktorá umožňuje streamovať to, ako ľudia hrajú rôzne let's playe a ako robia let's playe a komentujú tie videá, teda tie hry. Môžu taktiež sledovať chat cez Xboxovú aplikáciu. A dá sa tam nastaviť aj kvalita streamovania. Osobne tým, že mám problémovejšie ako pripojenie, tak sa mi stalo, že mi to párkrát sekalo. Bohužiaľ. Ale mám overené, že funguje to normálne, samozrejme bezplatne to funguje, čo je dobré. No a
dá sa to používať po boku hier, pretože Xbox One má multitasking, čiže sa dá používať dve aplikácie naraz. Respektíve hra a aplikácia na boku, s tým, že vtedy funguje grafika približne tak, že približne túto časť obrazovky zabere taká miniatúrna podoba určitej aplikácie, ktorú si pustíte, napríklad YouTube. Toto som napríklad využil párkrát, a to, že keď sa mi nepáčil soundtrack nejakej hre, dajme tomu, bola to Forza Horizon, bola tam jedna stanica, ktorá mi nevyhovovala, tak som si zapol YouTube, mal som ho po boku zapnutý a púšťal som si tam skútra cez YouTube. Ako takto. Čiže toto malo tie svoje výhody. Čiže vlastne tento YouTube sa dá používať potom cez Smart Glass. Zatiaľ momentálne tam v tomto prípade, v tomto režime, by tam nefungovalo to prepojenie s klasickou YouTube aplikáciou. Čiže snad sa to v budúcnosti zmení v lepšiu. Ďalšia taká zaujímavosť ešte, čo sa týka týchto predplatných, respektíve takýchto streamovacích záležitostí, aj keď nie je to úplne streamovacia záležitosť, je EA Access. EA Access je služba, ktorá stojí 4 € mesačne a umožňuje hráčom kupovať si hry, respektíve takto, kupovať si hry s 10% zľavou, ale zároveň mať prístup ku približne, teraz sa asi 14 hier, úplne zadarmo. S tým, že tieto hry sa dajú hrať počas celého toho predplatného obdobia, koľkokrát človek chce, koľko hodín chce, skrátka, má tam neobmedzený limit. Teda nemá tam limit. Medzi také hry, ktoré momentálne tam patria, tak je Battlefield Hardline, Battlefield 4, je tam všetky tie minuloročné športy, vrátane najnovšieho Madden NFL 16. Čo sa týka, dajme tomu NHL 16, alebo dajme tomu takého Star Wars Battlefront, či Need for Speed, tak tieto hry sú dostupné nie ako navždy zadarmo, kvázi navždy, ale ako 10-hodinové trialky. Tie majú ešte výhodu v tom, že vlastne tieto trialky sa dajú hrať už 5 dní pred vydaním hry. Najnovšie to bol Unravel a teraz nasledovať bude teraz UFCčko bude, dvojka. A taktiež ďalšia novinka, ktorá takýmto spôsobom bude hráčom sprístupnená, vlastne na Xbox One, tak bude Mirror's Edge Catalyst, čo je pokračovanie hry z roku 2009 alebo 2008. Parkourovej, veľmi obľúbenej. Čo sa týka toho EA Access, tak ponuka je momentálne veľmi bohatá. Vault je vlastne tá sekcia, ktorú som spomínal. Je to teda to s tými hrami zadarmo. Teraz zadarmo počas toho obdobia. Potom je ten Early Access, čo ten skorý prístup, kam budú samozrejme postupne sa doplňať rôzne ďalšie hry. Ďalej patrí 10% zľava na všetko, čo vlastne má EA dostupné pre Xbox. A čo sa týka ceny, tak je to 4 € mesačne alebo 24 € ročne. Čo je pomerne lacná záležitosť, keďže človek si uvedomí, že vlastne hra od EA bežne ako Fungal Nova stojí nejakých 60 alebo 65 €. Teraz záleží od obchodu, niekde sa zohnať aj po 50. Taká zaujímavá vec na tom EA Access je, že vlastne ona je dostupná iba pre Xbox One, pre PS4 nie je dostupná. A na počítače je dostupná alternatívna služba, ktorá ponúka podobný obsah, ale tým, že dajme tomu niektoré športy ako povedzme teda FIFA 16, či NHL to nie je dostupné na počítače, tak vlastne takéto tituly tam nie sú. Čiže vlastne tá ponuka sa líši. Čiže to je vlastne výhoda, teda to sú tie rozdiely. No. Čiže rozdielna ponuka hier, ktorá zahrňa na počítači napríklad Sims. Tiež to tu zahrňa tie tituly, ktoré krúžia. Zahrňa to aj golf, ktorý som nehral, lebo moc mi nejde. No napokon je tu taká vychytávka, bola to novinka, a to možnosť hrať hry z Xboxu 360. PlayStation 4 túto možnosť nemá momentálne,
akože hrať hry z PlayStation 3 a sú dostupné niektoré hry v podobe remasterov. Kdežto na Xbox One sa dajú hrať, momentálne je to cez okolo 120 titulov je to, s tým, že každý mesiac pribúdajú nové. Každý mesiac pribúdajú nové tituly, ktoré zahŕňajú veľa takých obľúbených záležitostí. Sú tam aj niektoré také menej obľúbené, ale napríklad patria sem, to je také porovnanie, napríklad Assassin's Creed 2. Assassin's Creed 2 na Xbox One môžete ju hrať, na PS4 nie. Bola to veľmi obľúbená hra spolu s tými dodatkami ten Brotherhood a Revelations. Tie zatiaľ nie sú dostupné, avšak je celkom pravdepodobné, že v budúcnosti pribudnú. Aj keď teda špekuluje sa o tom, že Ubisoft plánuje spraviť nejakú remaster kolekciu pre Xbox One. Uvidíme. Dirt 3, tiež skvelá hra, závodná, spolu aj s takým arkadovým pokračovaním Dirt Showdown. Taktiež na Xbox One sa dá hrať, na PS4 nie. Vyberáme tu ináč zo pár titulov, ktoré boli dostupné pre hráčov úplne zadarmo. A to je tiež taká dobrá vec. V podstate zlaté členstvo Xbox Live Gold, tak to dáva hráčom každý mesiac 4 až 5 hier zadarmo, s tým, že hry pre Xbox One, tak na tie treba mať aktívne členstvo, kdežto na tie hry z Xboxu 360, tak tam v podstate tieto hry fungujú aj po vypršaní členstva, čo je výhoda. Po novom každá hra, vlastne, ktorá je dostupná takto pre Xbox 360, je zároveň kompatibilná s Xboxom One. Čiže vlastne hráči na Xbox One takto dostanú 4 až 5 hier každý mesiac. S tým, že ide veľakrát o zaujímavé tituly, ako napríklad ten Assassin's Creed 2, Dirt 3, Dirt Showdown taktiež. Mirror's Edge, ten, keďže som spomínal, no ten zatiaľ nebol dostupný, avšak je dosť pravdepodobné, že bude. Tento mesiac bude Gears of War 2. Mirror's Edge, tak ešte ako na Xbox One sa dá hrať, na PS4 sa nedá hrať, ale zase bude sa dá hrať ten nový diel, ten Catalyst, ktorý v podstate bude takým reštartom lepšou grafikou a mal byť, možno bude akčnejší, možno menej. Uvidíme. Fallout 3, taktiež RPGčka, veľmi dobrá, ktorú dokonca tí, ktorí si kúpili Fallout 4, tak vlastne dostali Fallout 3 zadarmo, úplne. A myslím, že aj so všetkými dodatkami, ale nie som si istý. Taktiež na Xbox One sa dá hrať, na PS4 nie. Čiže pokiaľ by ho človek chcel hrať na PlayStation, tak musí mať tú starú konzolu alebo na, dajme tomu, počítač. South Park, kontroverzná záležitosť, ale taktiež je dostupný pre Xbox One, nie je dostupný pre PS4, ale bude dostupný ten nový diel, ten Fractured But World, tak sa myslím bolo. Ten bude dostupný a to bude vlastne priame pokračovanie Stick of Truth, čo bola taká vlastne prvá RPGčka, založená na takom tom typickom štýle South Parku, ale zase nie je to úplne prvá hra, ktorá sa týkala tohto sveta, toho mestečka v Colorade. Už dávnejšie som totiž pracoval na hre, ktorú sa podarilo objaviť len minulý rok, a to bola hra, ktorá bola dosť podobná GTAčku, respektíve hre Simpsonovci. A to bol taktiež South Park, ktorý nakoniec nevyšiel. Podarilo sa objaviť len vďaka tomu, že istý vývojár predával vývojárskú konzolu na eBay, tak nejakí technologickí fanúšikovia si to kúpili a tam zistili, že vlastne tam je nedokončený kód tej hry. Potom ďalšia taká zaujímavosť, čo sa týka nedokončených hier, tak objavilo sa a zároveň aj tvorcovia vydali Saints Row Undercover, sa myslím volal, pre PSPčko. Malo to výjsť a nevyšlo napokon. Tak to vyšlo teraz ako beta verzia. Red Dead Redemption, veľký hit. Bolo to vlastne western od Rockstaru, ktorý si získal srdcia mnohých fanúšikov. Bola to hra, ktorá si udržovala vysoké hodnotenia a hráči sa doteraz dožadujú pokračovania, aj keď teda pôvodne vyšiel Red Dead Redemption pred 6 rokmi. Na Xbox One bude dostupný už čoskoro.
Na P4 nie. Ja by som vám teda rád poďakoval za pozornosť. V prípade, že máte nejaké otázky, rád odpoviem.